Vlasová streda, Eva vám odpovedá. Milé dievčatá, milé dámy, dnes máme vlasovú stredu, alebo môžeme ju nazvať aj ružová streda. A ja vám v ten deň odpovedám na vaše otázky, čo sa týka ohľadom vašich vlasov, problému s vlasmi. Dnešná otázka je, prečo pri umývaní vlasov používam 2 uteráky? Veľa žien ani netuší, prečo si nachystať pred umývaním vlasov 2 uteráky. Volám sa Eva Štovková a na mojom kanále Vlasy plné života vám ponúkam rady, tipy a návody, ako sa starať o svoje vlasy, aby boli šťastné. Ďakujem za váš like a budem rada aj za odber. Teraz poďme, kedy používam prvý uterák. Ak si vlasy umyjem šampónom 2-krát, tak si ich jemne osúšim usavým uterákom. Prebytočnú vodu odstránim, aby vlasy potom mohli lepšie prijímať a byť lepšie oživené balzámom alebo maskou. Použijem masku, nanesiem na vlasy a jemne zmyjem vodou. A teraz poďme a potom už použijem tento druhý uterák. Vedela si, že takto sa má správne používať balzám alebo maska? Ďakujem, že ma sledujete. Ďakujem za váš like a odber.